Vojna v priamom prenose, idú správy. Show na CNN už naberá grády. Zajtra padnú bomby na Bagdád, sľubuje reportér. V záujme demokracie sa vraždí, život za ropu vraj vymení každý. Do očí klamú jedni aj druhí, kto je ten pravý. Mŕtvych vojakov odvážajú domov, nešťastné matky nad radmi hrobov. A koľko miliárd zarobí víťaz, čo ťažko niečo nahradí. Vyhlásenia do zvedavých kamier týchto pseudobojovníkov zámier, a zvyšok času sa predá